Ahojte, volám sa Jan Hubinský, opäť vás vítam vo svojej minútke zdravia. Duškom čerstvej vody, tak ako vždy aj dnes, pripíjam na zdravie nás všetkých. Veľmi často stretávam ľudí, ktorí sami sebe, ale aj svojmu okoliu na prezentujú, akí sú spokojení, akí sú šťastní, akí sú veselí, ale v skutočnosti ich duša a ich vnútro trpí a plače. Ich vnútro veľmi často býva dokonca viac zlomené, ako si sami uvedomujú. Ich úloha či pozícia, ktorú v spoločnosti alebo vo svojom okolí zastávajú, im však nedovoluje prejaviť samých seba, prejaviť to, ako sa v skutočnosti majú a ako tento svoj život žijú. Tento stav však nie je dlhodobo udržateľný a preto sa postupom času začína prejavovať aj na našom fyzickom zdraví. A už vôbec tento stav nie je pre naše zdravie prospešný. Naopak spúšťa a je schopný spustiť deštruktívne procesy v našom tele. To znamená, že tie falošné úsmevy, ktoré máme natrénované a ani úniky, ktoré robíme, či už cez dovolenky, či už cez športovanie, či už cez hry, alkohol, cigarety, sex a podobne, naozaj dlhodobo nepomáhajú. Je preto absolútne nevyhnutné pomenovať a odstrániť príčinu, vďaka ktorej sme sa do tejto situácie dostali a na nej treba začať pracovať skôr, než bude neskoro. Nevždy je to samozrejme príjemné a už vôbec nie jednoduché, pretože od malička nás k tomu väčšinou nikto nevedie. Nevieme, kde začať, nevieme, kde túto vec uchopiť. Ale ak chcete svoje zdravie naozaj udržať kompaktné, silné a vitálne, je to naozaj nutné urobiť. Z toho dôvodu sa aj hovorí, aj to veľká pravda, že každý jeden zdravotný problém, nech je seba menší, začína v našej hlave, preto to vôbec netreba podceniť. Teraz sa vás opýtam, že koľký z vás žijú naozaj v seba klame a popri tom ich duša úplne v hlobke trpí a plače po absolútne niečom inom. Môžete v tomto momente vyskúšať Dať si ruku na srdce a odpovedať sami sebe. Pokiaľ by ste nevedeli, kde začať a ako to uchopiť, na našej klinike tu vnitre vám veľmi radi pomôžeme. Vieme, kde s tým začať.